Hľadáte nové bývanie? Tak ste na správnom mieste. Babony Tré vám ponúka na predaj trojizbový byt s výmerou 67 m2 v jednej z najžiadanejších lokalít hlavného mesta na Hejdukovej ulici v Bratislave v Starom meste. Byt sa nachádza na prvom poschodí tehlového bytového domu bez výťahu a ponúka klasickú mestskú atmosféru s výbornou dostupnosťou do centra. Byt pozostáva zo vstupnej chodby, samostatnej kuchyne, obývacej izby a 2 spální, ďalej z kúpeľne a samostatného WC. Napriek staršej rekonštrukcii je byt udržiavaný a plne obývateľný. Aj keď byt nemá balkón, atmosféru centra si naplno užijete v neďalekých kaviarniach a podnikoch. Zaujala vás táto ponuka? Neváhajte nás kontaktovať pre viac informácií alebo dohodnutie obhliadky. Tento dom čaká práve na vás.